Amerika v ére Donalda Trumpa. Vládu práva nahrádza hrubá sila. Prvý rok vlády Donalda Trumpa sa nesie v duchu hesla America First dôslednejšie než kedykoľvek predtým. Problémom nie je samotná obrana amerických záujmov, ale spôsob, akým sa deje, na úkor medzinárodného poriadku, dohôd a spojencov. Trump vo svojom poslednom prezidentskom období koná rýchlo. Otvorene tvrdí, že USA sú superveľmoc a budú sa tak aj správať. Výsledkom je odchod Spojených štátov z WHO, zastavenie rokovaní o pandemickej dohode a finančná kríza organizácie, ktorá prišla o najväčšieho prispievateľa. Nasledovalo vystúpenie z desiatok agentúr OSN, obvinených z antisemitizmu a konania proti americkým záujmom, ako aj odstúpenie od Parížskej klimatickej dohody. Ušetrené peniaze sa Trump snaží smerovať do armády. Bezprecedentným krokom boli aj sankcie voči Medzinárodnému trestnému súdu za zatýkač na izraelského premiéra Benjamina Netanyahua. Sudcu Nicolasa Gillua dokonca vyradili zo svetového bankového systému. Ešte tvrdšie pôsobia vojenský útok na Venezuelu a únos prezidenta Madura či Trumpove vyhrážky Kolumbii a Grónsku. Práve záľusk Bieleho domu na Dánsky ostrov prvýkrát otvoril možnosť konfliktu v rámci NATO. Útok na iránske jadrové zariadenia, politika maximálneho tlaku a zanovité krytie Izraela len dokresľujú zmenu jeho pohľadu na svet. Pod zámienkou ochrany pracovných miest a amerického priemyslu zase clami ochromil globálny obchod a zasiahol spojencov, ako aj samotných spotrebiteľov v USA. Rok 2025 tak predznamenáva definitívny koniec starého svetového poriadku. Namiesto práva nastupuje moc a USA sa menia zo svetového policajta na sudcu, ako aj kata.